Vo Vive môžeme mať niekoľko typov účtov. Typ účtu zistíme tak, že si rozklikneme akýkoľvek účet a pri type klienta máme vedľa tohto napísaný typ účtu. Ideme si vysvetliť, prečo je dôležité rozpoznávať druhy účtov. Buď môžete mať účet HCO alebo HCP. To je prvá časť označenia účtu. HCO účet je lepšie si zapamätať, na konci to končí tým očkom, tak ako organizáciu alebo ako domček. Prečo domček? Pretože vo Vive sa ten účet zobrazuje takýmto domčekom, takýmto budovom ako ikonka. Kdežto HCP je persona alebo postavička. Končí to na Pčko, tak si k tomu urobím asociácie, aby som na to nezabudol. HCO je v hierarchii Vivy nadradený účet. Každý účet by mal byť práve pod nejakým nadradeným účtom. Jeden nadradený účet, jedno HCO, môže mať pod sebou niekoľko účtov HCP. HCP sú tzv. Podradené účty. O HCO sa môže jednať napríklad nemocnica, poliklinika, lekáreň a HCP sú priamo doktori, sestričky alebo iný personál práve pracujúci pod týmito HCO účtami. Druhá časť typu účtu je, či to je internál alebo OK. Ak je to internál, tak tento účet ste si sami vytvorili vo Vive. Buď HCO internál alebo HCP internál. HCO účty už väčšinou máte ako OK, pretože sme ich dostali do Vivy externou formou z databázy IQVIE alebo inej zdravotníckej organizácie a sú to už väčšinou existujúce a vytvorené nemocnice a polikliniky, tým pádom sa určite nachádzajú v nejakej databáze. Kdežto tie HCP, tie postavičky si môžete vytvárať sami, ale zároveň si na nich môžete prísť aj buď v systéme, alebo vám môže byť priradený na základe teritória. To sú práve doktori, ktorí sa môžu obmieniať, môžu prechádzať z jednej domovskej organizácie do druhej.